Tak, to je ten bordel, v ktorom ja žijem. Toto sú kvety, ktoré polievam každý deň. Toto je taký jedovatý kvietok, ktorý sa akože nesmie akože dotýkať ho a dať si pršteky do pusy, no ale to je taký kvietok. No, tuto je taká botanická záhradka, ktorú ja v podstate každý deň polievam. Teraz keď je leto, tak treba často polievať hlavne túto čínsku rúžu. Mama tu suší nejaké huby. Tu sú rohlíky pre pani Hiblerovú, aby dala kurám, alebo čo ja viem, čo, strúhanka, či čo. Tu sú moje knižky z detstva, z ktorých zostalo zo pár kusov. Mali sme ich tu pokokot, alebo tu filozofický slovník, zostal tu sociologický slovník, zostali tu nejaké dejiny Československa, stručné dejiny filozofie, a tu nejaký Rolling Stones, nejaký Lennon, nejaká kniha. Tak tu sú veci, nejaké ten prehrávač. Tam sú nejaké tie. Tu sme stále v tej istej izbe, tam sa vidím ja, vidíte? Tam je ricík. Tu sú také obrazy. Kedy som tu spával ja. Keď nejaká holka príde, aby dá čo, tak tuto, hej, sa to prejednáva. Do vedľajšej izby. Kvietok, kresielko. Moja pracovňa. Veľkáč, tu je popiči veľa kníh. To vidno, že som taký tento obraz znamená, že som intelektuál. Aj keď ani jednu z tých kníh som neprečítal. Alebo možno jednu, no. Máme tu také moderné rádio. Čo nefunguje. Tu je ináč strašný hajzel v tejto skrínke. Brutál. Tu sú nejaké kvetky. To je gauč, ktorý je teraz momentálne posteľou, a tu je tiež taká manželská posteľ, bez manželov. Tu je nejaký bajk, odziny, špajza, balkón, záchod. Tu hajam.